Čaute motorajdiaci, vítam vás pri najnovšom videu z dielne Motorajd.sk. Aj teraz sa budeme venovať testu motorky. Napriek tomu, že sa nachádzam na tejto lúke, tak tento týždeň som testoval vyslovene cestnú motorku. Či chceme, či nechceme, čínske motorky a čínsky výrobcovia sa postupne dostávajú na náš trh. A nie je to už prvá motorka značky CF Moto, ktorú som si vyskúšal. Za mnou si môžete pozrieť zaujímavú novinku pre sezónu 2021. Malý športový bike s označením CF Moto 300 SR, ktorý je orientovaný na začínajúceho motorkára, ktorému sa páčia povedzme kapotované cestovné motorky. V tej poslednej dobe tí čínski výrobcovia sa hodne dávajú záležať na tom, aby uľahodili Európanom nielen po dizajnovej stránke, takže si požiadajú o ten dizajn niektoré externé firmy a renomované dizajnerské štúdia, ale rovnako aj vybavenie komponentov a celkové poskladanie tej motorky. Poďte sa so mnou bližšie pozrieť na túto novinku. Keď som spomenal, že firma CF Moto si dala záležať na dizajne, tak čo sa týka tejto motorky, tak oslovili dizajnové centrum Modena 40 a známeho španielského dizajnera, ktorého meno je Carlos Solsona Martí a je to človek, ktorý má na svedomí dizajn takých strojov, ako sú MV Agusta. Keď sa na tú motorku pozrieme odpredu dozadu, vrátanie napríklad denného svietenia a svetiel, tak je veľmi pekne do detailov tá motorka spracovaná. Veľmi pekné kapotáže, ktoré zakrývajú časť motora teda odkrývajú. Krásny trubkový rám, ktorý je priznaný a odhalený, až po také detaily, aké nájdeme na dizajne najnovších superbajkov týchto dní. Takže tu na takéto aerodynamické časti v zadnej podsedlovke a naozaj pekná štíhla podsedlovka. Samotná kývna vidlica má jednoducho pekný odlievaný tvar. Znovu to nie je žiaden jokel, no a v duchu dnešných dní samozrejme výfuk, ktorý je centralizovaný pod motorom. Po dizajnovej stránke si myslím, že CF-ko vyzerá veľmi dobre. Sám keď som ho videl jazdiť, tak som ho len veľmi ťažko dokázal rozoznať od nejakej šestovky, pretože dizajnovo na to veľmi, veľmi dobre vyzerá. Samozrejme o tom, že je to menší objem, to odhalíte hlavne buď keď na ňom sedíte, alebo potom keď sa priblíži bližšie a počujete zvuk jednoválca. Keď sa pozrieme na motor, tak v prvom momente som si myslel, že to bude nejaký výsledok tej už bežiacej spolupráce medzi značkou CF Moto a KTM, že či to nebude nejaký motor pôvodom z Ducha alebo podobne. Nepotvrdilo sa to, ani sa teda vyslovene nepodobá, ani sa mi to nepodarilo nájsť. Podľa všetkých informácií je to motor vlastnej konštrukcie. Napriek tomu je veľmi moderný a veľmi dobre postavený. Máme tu 300-ku s rozvodom DOHC, 4 ventily na válec, nechyba vyvažovací hriadel a parametre sú takisto podľa mňa na 300-ku veľmi dobré. Bavíme sa tu o výkone 28 koní a kručiacom momente okolo 25 Nm, takže myslím si, že vynikajúce parametre na takúto kubatúru. Keď sa pozrieme na výbavu tejto motorky, tak začnem pod voskom. Nájdeme tu veľmi peknú upside down vidlicu, ktorá síce absentuje nejaká možnosť nastavenia, ale toto v tomto segmente si myslím, že nie je až také dôležité. Čo sa týka zadku, už som spomínal pomerne peknú zadnú kývnu vidlicu s centrálnym tlmičom. Ten takisto nemá nejakú možnosť nastavenia. Keď sme pri kolesách, môžeme si povedať niečo o brzdách. Samozrejme, nájdeme tu dvojkanálový systém ABS od firmy Continental, inak nachádza schovaná tá riadiaca jednotka alebo ten modulátor je tu na v zadnej časti. Čo sa týka brzd, tak sú to brzdy španielského výrobcu Jan Juan, sú dokonca s logom teda CF Moto, vpredu je takýto pekný štvorpiestík na jednom kotuči. Kolesa sú 17-ky, rozmer 110x70 R17 vpredu a 140-ka vzadu. Vďaka tomu tá motorka, čo spomeniem ešte neskôr, sa vynikajúco veľmi dobre ovláda. Tá 140-ka je perfektná a dáva tej motorke strašne bicyklovo perfektnú ovládateľnosť. Mňa to teda bavilo. Prosím vás, nekazte tie motorečky. Mladí jazdci, ktorí si myslia, že jednoducho nejaká široká guma im dodá nejako špeciálno na imidži, možno na imidži áno, ale na jazdných vlastnostiach určite nie. Tá motorka veľmi dobre jazdí práve na tejto 40-ke a myslím si, že je veľmi dobre naladená na tento výkon. No a k tej výbave už ste si mohli všimnúť samozrejme to full LED svietenie vpredu vzadu a nechýba tu taká fajnová záležitosť ako farebná prístrojovka LCD-čková, TFT-čková s možnosťou pripojenia cez Bluetooth mobilného telefónu. Má to dva režimy, šport
a eko, kedy sa mení aj ten vzhľad tej prístrojovky. Nájdeme tu indikátor zaradeného stupňa, samozrejme palivomer a potom už tie bežné ukazovatele. Samotné ovládače vyzerajú celkom fajn a poteší aj taká vecička, že sú vlastne podsvietené, takže zaujímavá vec, ktorú som si všimol v noci. Čo sa týka motorky, ešte si môžeme pozrieť teda zadné svetlo ledkové. Čo sa týka motorky, celý tento polep je veľmi fajn vyzerajúci, ale musím povedať, že je teda na vrchnej časti na laku inštalovaný, čo môže byť trošku problém z nejakého dlhodobého hľadiska. 300 napriek svojej kubatúre pôsobí hodne dospeláckým dojmom a musím povedať, že je postavená pre takého typického európskeho zákazníka. Napriek tomu výška sedla je 780 mm, čo je pomerne nízko a myslím si, že môže potešiť aj niektorých jazdcov alebo jaskyne nižšieho vzrastu. Čo je fajn, je tu teda aj to zadné sedlo a aj to umiestnenie z tých stupačiek. Nie je to len na nejakú tú núdzový ten presun, dá sa toho spolujazdca odviesť. Čo sa týka nádrže, že tam má 12 litrov, ideálna takúto kubatúru, myslím si, že plne postačuje, vďaka tomu je motorečka veľmi štihlá v tej časti tej nádrže. A ďalší údaj, ktorý ma pomerne prekvapil, pretože som si ho nepozeral predtým, ako som išiel na CF-ku jazdiť, a to je celková hmotnosť. Očakával by som, že to bude oveľa menej, pretože na tej motorke som jazdil a zistil som, aká je čiperná, veľmi dobre ovládateľná. Plne natankované CF-ko váži 165 kg, čož nie je úplne že najmenej, ale nemyslím si, že je to zase nejako veľa. Môžeme si ho teda kľudne aj naštartovať, aby ste počuli ten zvuk toho jednoválca. Mňa víta teda tá digitálna prístrojovka. Samozrejme, motor je to taký typický športový jednoválec, pomerne vysoký pomer otáčok. Tie výkonové parametre, ktoré som hovoril, sa hýbu okolo 7000 krútiak a 8000 teda maximum, čo sa týka výkonu. Takže v takých otáčkach sa jazdí. To červené pole začína okolo 10 000 otáčok pri tomto motori. Treba povedať, že vďaka tomu vyvažovaciemu hriadelu nie je ten motor nesprevádzajú ho nejaké veľké vibrácie. No a to sme už tak trošku zabrdli do tých jazdných vlastností tejto motorky. Treba povedať, že norma Euro 5 zabila dosť veľa konkurentov takéhoto stroja, takže v dnešnej dobe, ak si chcete kúpiť takéhoto nového, povedal by som, super športa alebo športovú kapotovanú motorku pre vodiča K2, tak toho nemáte na výber zas až tak veľa, čiže v tomto pohľadu to môže byť super ťah pre firmu CF Moto. Spomínal som ten motor, ktorý je podľa mňa na túto kubatúru veľmi dobre trafený, veľmi dobre urobený. Pamätám si v minulosti motorky podobného razenia aj od renomovaných japonských výrobcov, ktoré boli povedzme 250-ky alebo aj menšie kubatúry a boli na tom výkonovo povedzme, že slabšie. Takže si myslím, že stále je to veľmi dobre trafené. Tých 28 koní, 25 Nm a nejaké drobné, veľmi dobre sa s tým jazdí. Tá motorka je veľmi svižná a má veľkú radosť voziť sa po takých tých okreskách a tie rýchlosti okolo 100 až 120 sú veľmi, veľmi akože príjemné a je tam veľmi dobrá dynamika. Je to ten typický typ motorky, ktorý naučí hodne jazdca pracovať s motorkou, radiť rýchlosti, čiže pre začiatočníka vynikajúci, vďaka tomu, že ten jazdec nemá toho výkonu až tak musí veľa teda využívať tú prevodovku. Ten motor je najlepšie držať v tých spomínaných otáčkach určite 6 až 8 tisíc, v prípade potreby samozrejme až do tých 9 vytočiť a vtedy je to taký typický vynikajúci, veľmi zabavný športový vlastne priebeh jazdy. Musím povedať, že je to nielen pre začiatočníka, ale aj ten skúsený jazdec si na tejto motorke užije kopec randy. Čo sa týka brzd, nie sú tu také vecičky ako nastaviteľné páčky alebo nastaviteľný podvozok, ale musím povedať, že tá jedna brzda s touto hmotnosťou, s touto motorkou vpredu, ten jeden kotúč vďaka tým štyrom piestikom odvádza skvelú robotu a bez problémov si s tou motorkou poradí. Vzadu je to úplne samozrejme bezproblémové, pomerne malý kotúč, ale vynikajúci účinok, na všetko striehne ABS-ko, takže super vec pre začínajúcich jazdcov. Čo sa týka podvozku,
ten si teda nenastavíte, ale je nastavený tak veľmi rozumne. Tá motorka z vás nevybije dušu ani na nejakých rozbitejších mestských cestách. Je to motorka, ktorá vychádza svojím spôsobom z toho naháča, ktorý sa v moto takisto ponúka. Takže by som povedal, že je tak rozumne nastavený na tom, aby ste sa vedeli na tom pohybovať aj každý deň, aj na tých presunoch. A na druhej strane, keď som si bol na nej trošku zašportovať do nejakých zákrut, tak som mal od neho úplne že postačujúcu skvelú odozvu. Je veľmi tuhý, pracuje dobre, nesprevádza to žiadne nejaké špeciálne vlnenie. Prichádzame vďaka podvozku potom k tomu samotnému ovládaniu a to je spravené veľmi dobre. Čo sa týka ergonomie, to trafili vynikajúco tí inžinieri, neviem, či to boli teda inžinieri v Číne, alebo je to aj zasluha toho dizajnerského štúdia, ktoré s týmto podalo, by som povedal, pomocnú ruku, ale na tej motorke sa veľmi, veľmi dobre sedí a veľmi dobre sa z nej vysadá a naklápa. Takže v tomto smere zasa to chválim a myslím si, že je to vynikajúca voľba pre začínajúcich jazdcov, ktorí tu vedia nabrať tie zvyky. Spomínal som tie pneumatiky, je to aj vďaka tej pomerne úzkej zadnej 140-ke, že si tú motorku nakláňate vynikajúco a veľmi dobre. Dlho som si nezajazdil na motorke, ktorá by bola tak ľahko bicyklikovo úplne že ovládateľná. Samozrejme je to spojenie viacerých faktorov, aj tých úzkých pneumatík a aj toho posedu, aj toho tej nízkej hmotnosti, proste veľa, veľa faktorov dokopy a tá jazda v tých zakrutách bola pre mňa vyslovene že zabavná. Spomeniem ešte teda tú prístrojovku a tie dva módy, Sport a Eco. Viac menej nespozoroval som nejaký výrazný rozdiel, čo sa týka nejakej palivovej mapy, alebo čo samozrejme pri takejto kubatúre to môže byť aj problém. V podstate obidva mi prišli rovnako výkonné. Mení sa ten vzhľad tej prístrojovky. Ak by som mal spomenúť možno nejaké nevýhody, napadajú ma vyslovene, že dve. Tú motorku som prezeral pomerne do detailov, pretože sme zvyknutí na tie čínske stroje, že možno tam vždy vieme nájsť nejaké chybičky, krásy. CF-ko má veľmi pekne prepracované rôzne detaily, prešité sedlo, má takéto to logo CF Moto na rôznych miestach, na motore, na týchto krytoch. Pekná je tá prístrojovka, veľmi dobre vyzerá spredu a tie ledky a tak ďalej, čiže mnoho pekných miest. To, čo sa mi celkom nepozdávalo, je samotný kľúčik, ktorý je takýto obyčajný, jednoduchý, tenký, plechový, ani nemá teda ten vnútorný výbrus, ale vonkajší výbrus, je dosť veľký a zdá sa mi to také nedopracované. Predpokladám, že samozrejme to nemá ani žiaden imobilizer alebo nejakú takúto elektronickú funkciu, čo sa týka kľúča. Takže toto by sa možno mohlo zlepšiť a čo sa týka toho dizajnu, tie polepy jednoducho vyzerajú vynikajúco. Toto tí dizajneri zvládli parádne, tá motorka jednoducho púta pozornosť. Na druhej strane treba povedať, že všetky tieto nálepky nie sú pod lakom a sú vlastne na týchto lakovaných dieloch alebo na týchto dieloch, ktoré majú tú imitáciu toho karbonu. A to si myslím, že z nejakého dlhodobého hľadiska môže byť problém. Našťastie na motorke teda bol nalepený tento chránič tej nádrže, ale časom si viem predstaviť, že by sa mohli tie nálepky od kolien a takto ošúchať. Ani niektorí renomovaní výrobcovia dnes na oveľa drahších a väčších motorkách nedávajú vždycky nálepky pod lak, ale väčšinou sa to týka nejakých malých nálepiek niekde na blatníku alebo takých povedal by som doplnkových, ktoré nie sú na takých miestach, ktoré prichádzajú do styku napríklad s jazdcom, ako sú tieto plochy, kde aktívny jazdec, keď si na motorke jazdí, vysadá, presadá, tak vlastne je v kontakte s kolenami a myslím si, že časom by to mohol byť problém. Toto sú teda za mňa len dva také detaily. Či značke CF Moto veríte alebo nie, to si musíte každý vlastne sa rozhodnúť sami. Je treba povedať, že tá motorka aj táto zaujme aj zaujímavou cenou. Tu sa bavíme o nejakých 4000 eur za takúto kapotovanú verziu, čo je myslím si, že lákavá cena a na to, aby vás importér CF Moto vlastne ešte viacej presvedčil, aby ste do toho šli, tak aktuálne ponúka vlastne nie nejako v akcii na toto leto a podobne, ale dlhodobo vlastne ponúka importér za ruku 5 rokov na všetky nové motocykly značky CF Moto, takže ďalšia taká lákavá vec pre vás. Rozhodne, každopádne, treba sa na tieto motorky pozrieť. Viete dobre, že sa tam chystajú zaujímavé modely. Nedávno sme predstavovali 700-ku, mala by pristáť 800-ka Adventura. To sú všetko modely, ktoré už vychádzajú zo spolupráce s KTM-kou, takže zaujímavé veci aj
od tohto čínskeho výrobcu. Do budúcna uvidíme, čo to všetko prinesie. Toľko teda odo mňa pre tento krátky test tejto zábavnej trojstovky, ktorú čoskoro vrátim. No a teším sa, že sa vidíme tak ako vždy pri ďalších videách a samozrejme na cestách. Majte sa pekne, pozdravujem vás, Avia. Čauko.